Dneska vám ukážem, čo som pripravil. Úplne delikatésu. A viete, čo to je? Chlebovú vajíčku. A som to pripravil sám ja. A psychicky ma podporovali dvaja chlapí, ktorí sú najúžasnejší na svete. Prvý sa volá Zejno, tento má momentálne veľa roboty a druhý sa volá Fares. A to je To tu. fakt, to si A pripravil bomba je tu. Toto s kečupom si dáme teraz a bude to úplne bomba. Dám vám vedieť. Zatiaľ, čau. Takže, mal som dať vedieť chlebovú vajíčku. Tutti frutti. Niečo nenormálne, úžasné. Tak sme na to, že sme hotoví. Nevládzeme nič robiť a sme pripravení ísť spať. Takže odporúčam pred spaním urobiť si chlebovú vajíčku, pozrieť si naše úžasné videjko, zavrieť oči a spať. No, ešte mám niečo. Aha. Medzi tým, ako zavrete oči, tak si musíte prdnúť, aby sa vám dobre spalo. Dajte like, radšej. Dobrú noc.